Zdravím, toto bude ultra rýchle video, takže toto je len, čím sa tento, jak sa darí tomuto križiakovi, ktorého už máme okolo 2-3 týždňov. Je to križiak, ktorý žije vždy vo prírode, málo kto ho má doma. Nech sa páči, som tu, len si ho zobere domovia. A jak sa mu darí, tak zatiaľ žije úplne v pohode. Žere všetko, nemá žiadny problém. Čože super si myslím. Jako nemá taký apetít ako tento pokutník, ten zožera hneď všetko, čo mu dám hneď za pár sekúnd je pritom a má to zožerané, čiže toto je taký člen, čo má taký strašný apetít. Ale tento má tiež v pohode celkom, ale dá si na čas. Všetko využíva každú jednu výzdobu, čo tu mám už dosť často, bol aj tuto v rohoch, na ploche bol. Tak dosť často využíva tieto kamene, čo sú, tak pod nimi je, alebo pod týmto väčším a väčšinou je v tomto ozdobe pre rybičky, čo som ešte doniesol, keď som mal rybičky, tak som toto mal, tak som si to zobral, že to možno využijem. Trošku si to môžeme osvetliť. Vidíte, voľako tam má také vybavenie základné, vodu som mu sem dal, nech pije, už mu budem musieť doplniť. Ďakujem krásne za zhľadnutie tohto videa, ak sa ti páčilo určite hoď like, ak sa páčilo odber, zdieľať. Ďakujem krásne za zhľadnutie a čo čus!